Čaute, tu je Tomáš z Vekasu. V dnešnom videu sa pozrieme na Begady Neptune komoru pre M4. Je to teda upgrade CNC hop-up komora. Komora teda od nášho partnera Begady z Nemecka. Sú to naozaj vynikajúce komory, ukážem vám teda dneska prečo, takže poďme rovno na to. Kde a kedy používame túto komoru namiesto Max komôr, napríklad 416, ktoré majú problémy so zásobníkmi, takže napríklad Specna Arms série 1, tak do tejto zbrane určite ísť bez Begady komorou a do veľa iných. V podstate Maxky používame primárne do zbraní Specna Arms, zbraní ENC, Delta Armory zbraní, tak do tých zbraní sa viacej je lepšie si dať Maxkovú komoru, hlavne tie nové Maxkové komory sú naozaj veľmi už dobré a sofistikované komory. Ale teda poďme sa baviť o tejto komore. Takže čím by som začal je samostatnými teda prítlakmi. Ku komore nám prídu teda 3 prítlaky. Toto je prvý prítlak. Ako je vidieť, je to dlhá konkáva. Toto je teda 7 mm prítlak, ktorý pasuje ku 7 mm gumičkám od Begady. To znamená Fly 7, SHP 7, MHP 7 a SHP 7. V podstate kam odporúčam dať 7 mm gumičku a 7 mm prítlak, tak určite by som to dával do nejakých DMR-iek, prípadne zbraní s vyšším výkonom, kde teda je za požiadavky ťahať minimálne 36 a potom už závisí od zbrane ku zbrani. Ďalší prítlak, klasika, konkava avšak 5 mm. Toto napríklad bude pasovať na väčšinu klasických AEG-čkových gum. A hlavní napríklad Maple Leafky, Begady gumy so značením 5, takže Fly 5, Mach 5, MHP 5 a tak ďalej a tak ďalej. Takže to je ku tomuto prítlaku v 90% použitiach a predpokladám, že teda každý, kto by si z vás kupoval túto komoru osobne a chcel by si ju nainštalovať, tak bude používať tento prítlak. A posledný prítlak, ktorý ku zbrani príde, a posledný prítlak je prítlak, ktorý je vlastne akýby adaptér na klasické AEG-čkové prítlaky, to znamená Omega, v prípade Begady prítlaky, prípadne všelijaký flat hop a tak ďalej. Takže tento prítlak použijete na klasické prítlaky, avšak neodporúčam ho používať, vo väčšine ostaňte len pri klasickom 5 mm prítlaku. Takže poďme si ho zložiť. Ku komore nám dojdú 4 ďalšie prítlaky. Červený, takto, červený a čierny. Čierny odporúčam dávať pri gumičkách mäkších, takže 50-ky prípadne napríklad. A červený prítlak je teda tvrdší, ktorý odporúčam dávať ku tvrdším gumičkám, prípadne zbraniam s väčším výkonom. Do tejto zbrane teda pôjde výkon 1,5 joule, bude tam 60 gumička a ja osobne som sa rozhodol, že pre toto použitie bude lepší červený prítlak. Takže si chytím samostatný TDC troll, ja tomu hovorím, takže pritlačný válček, vložím do ňoho prítlak, tak, a mám v podstate prítlak dokopy. Tak následne si teda samostatný prítlak hodím touto nižšou stranou do komory. Tak, a sedí mi tam vnútri, hej. Tak toto nejak by mal vyzerať. Ďalej, ďalšiu vec, čo si dáme do zbrane je, prídu nám, dá sa mi dve takéto malé pružinky. Tie pružinky idú do tohoto výstupku medzi prítlakom a touto časťou, kde je vlastne pin, ktorý ide cez prítlačné ramienko. Takže sem ide tá pružinka, ja si ju tam dám, vrátim sa k tomu, keď ju tam bude mať. Takže pružinku máme nainštalovanú. Ďalej, čo si teda zoberiem, je samostatné prítlačné ramienko. Ide, takto pôjde do komory, takže táto časť s takýmto výrezom, takto ide smerom dozadu a časť s plochou stranou ide dopredu. Takže si to tam opatrne dám a samozrejme teda výrez, ktorý je na prítlačnom ramienku, tuto vpredu, ten pôjde na pružinu. Prítlačné ramienko to mám, ďalej si zoberiem tento mosadzný pin, nasadím ho do otvoru. Tak a ďalej si ho teda zašrobujem. Tak a máme v podstate tú prítlačnú časť komory za sebou. Tak ďalej zoberieme si tento tlstší okrúžok.
prídu nám teda 3 dĺžky. Tak, tento najväčší ide na samostatnú komoru, to bude okružok, ktorý je pod samostatným kolieskom nastavovania. Tento najtenší prítlak ide spredu na hlaveň a tento najväčší ide na adaptér, ktorý je do mechaboxu. Ale poďme sa teda sústrediť na tento tesňací krúžok, ten dám na komoru. Tak následne zoberiem prítlačné koliesko a snažím sa ho dať tak v podstate, aby mi túto šípka ukazovala na jednotku, aby bol čím nižšie, trošku si potlačím samostatné ramienko, ale zatlačím. Tak, pozriem sa, či teda funguje to ako má. Tak, teraz je to pekne sadlo. Vidím, že sa pohybuje pekne hore-dole, takže toto máme za sebou. Ďalej poďme na adaptér samostatný. Na ňo si teda nasadím okručok a podľa dĺžky trysky následne si na tento adaptér dávam takéto podložky väčšie. Počet týchto podložiek závisí podľa toho, akú dlhú trysku mám. V tomto prípade teda do tejto zbrani pôjde tryska s dĺžkou 20,8 mm, kde teda není potrebný tento okrúžok, avšak ten okrúžok táto podložka. Takže dám si ju na adaptér, mám ho tam, zasadím do komory a napríklad jeden budem potrebovať pri tryske s dĺžkou 21,0 mm. Osobne odporúčam teda používať Begady trysky, ale máme oskúšané trysky od Airsoft Parts, FPS Software trysky, aj SHS tam pasujú bez žiadneho problému. Zdá sa mi, že pre 21,0 je počet podložiek 1 až 2, pre 21,2 2 až 4 a tak ďalej, hej, ale odporúčam teda na ideálnejšej 20,8 alebo prípadne, čo sa dá normálne kúpiť, tak je 21,0. Takže to máme s týmito podložkami. Tých podložiek vám ku zbrani príde 4 alebo 5 sa mi zdá. Takže poďme ďalej na to. Ďalej, máme tu v podstate tú najzaujímavejšiu časť a to je nastaviteľné hrdlo komory. Toto hrdlo nastavujem vlastne tak zašrobujem si ho ďalej ku zbrani. Treba si dávať pozor veľmi na toto. Mi dojde M1. Treba si veľmi dávať pozor na tento červík. Je to vlastne červík so závitom M1. Prípadne keby ste ho stratili, tak stačí skočiť do železiarstva napríklad. Tak dám si ho na imbus. Tak a následne z tejto prednej strany zašrobujem. Odporúčam teda si komoru najprv pritiahnuť na max. Trochu si ho tam zašrobujem. Tak. Následne viem týmto hrdlom krútiť, ale to potom je od každej zbrani individuálne. Si toto hrdlo vlastne viem nastaviť podľa akej dĺžky len chcem. Kde je toto dobre použiť? Je to výborné použiť pri zbraniach, ktoré majú problémy s týmto, typické teda, ako už som už spomínal, HK416, kde teda je potrebné trošku dlhšie hrdlo. Napríklad tie zbrane majú niekedy problém s podávaním a všetko za to môže je hrdlo samostatnej komory. Takže to je najlepšia výhoda tejto komory, alebo prípadne keď vám vadí to, že zásobník sa pohybuje hore-dolu. Takže toto vám vie odmedziť ten daný problém. To už potom samozrejme každý osobne, nastavím si to na takú dĺžku, aby mi ešte pekne zásobník chytil záchyt a aby mi pekne podával. S tým sa treba trošku pohrať, ale ináč to je v podstate úplne v pohode. Takže to máme tie hlavné veci v podstate za sebou. Potom samozrejme, keď si ho nastavím na príslušnú dĺžku, tak len na max dotiahnem imbus spredu. Tak a už sa hrdlo nekrúti. Takže to mám nastavené. Pár tipov odo mňa, čo by som vám dal. Treba si dávať pozor, lebo tento inlet adaptér rád veľmi vypadáva. A takisto z neho radi vypadávajú aj tie okružky. Takže vždycky, keď to dávam do zbrane, tak chcem mať zbraň naklonenú smerom dole. A potom, keď dávam teda komoru von, tak najlepšie mať takisto komoru smerom dole. A potom si iba prstami vyťahnem samostatnú komoru aj s tým inletom. Takže pár ďalších ešte vecí. Príde nám k tomu C-clip, ktorý je teda CNC-čkový, veľmi dobre spravený. Klasika má túto aj v strede centrovaciu drážku, výstupok na centrovaciu drážku na hlavni, čo je výborné. Krásne sedí s tými komorami a naozaj
perfektne drží tú hlaveň, takže to je naozaj výborná vec. Ďalej príde nám k tomu pružina, ktorá ide spredu na hlaveň. Samozrejme ešte predtým si hodím tam jeden okružok, hej. A potom mi to pekne tlačí tú celú komoru, mi to tlačí pekne do mechaboxu. Avšak osobne odporúčam taký typ. 8,2 mm pre M4 sú okružky, ktoré dotlačujú samostatnú komoru o mechabox a je to oveľa lepší systém, ale neodporúčam to zase pri ICS-kách napríklad. ICS-ky radšej majú klasickú pružinu. 8,2 mm, prípadne niektoré zbrane majú radšej 8,25 mm dimenzia okružkov. Dá sa to kúpiť v podstate vo všelijakom obchode s tesneniami. Ďalej samozrejme teda ešte centrovací krúžok, ten ide spredu na hlaveň, je krásne vymodelovaný, takže naozaj to nemá žiadnu vôľu. Toto je naozaj výborne spravené od Begady. A to máme v podstate všetko ku tomu. Ešte jedna vec, ale to neodporúčam moc používať. Radšej teda ísť len čisto cez dávať prítlak spred komory takto. Avšak ak by ste tam chceli dať prúžinu, ktorá teda samozrejme aj ku komore príde, tak si treba našrobovať túto spredu tento väčší červík, ktorý má potom dimenziu pre, keby to niekoho zaujímalo, M3. A čo sú teda klasické šroby na mechaboxe. Tak to je celé všetko ku tej komore. Ak máte všelijaké otázky na ne, tak sa nás kľudne pýtajte. Ak by ste ich chceli vo vlastnej zbrani, tak nám určite napíšte na náš Instagram a Facebook, West Coast Airsoft Service na Facebooku, Airsoft Service _VCAS na Instagrame. Prípadne, ak máte nejaké otázky, tak nám môžete napísať tuto na YouTube. Čaute.